Normálne, ona sa tam stretla. Kde je dôchodkynia? Tvoj Potter mi odpustil. Ospravedlnila som sa a prijal to, koľkokrát sa musím k tebe. Potter je Potter, lenže my dve sme boli parťačky a toto si parťačky nerobia. No tududum, to nerobia. Ty mi nikdy neodpustíš však. Nikdy. Vieš, aké to je? Byť celý čas za kravu, pred celou triedou a tebou. Povedz nám o tom viac. Aby si si ma aspoň zastala, aby sa mi neposmievali. Ale veď sa ti neposmievajú všetci. Nie všetci. Nie všetci sa ti posmievajú, niektorí ti posielajú zamilované SMS-ky. No, ale ja ani neviem, kto to bol, prišlo to z nejakého serveru. No, koľko mal rokov? To musí byť pekný lúzer, keď sa skrýva za nejaký server. A čo, ak to bol Miro? Čo? Aha. To určite. No? No bol jediný, ktorý sa ma zastal. No? Vedel, že som sa strápnila len kvôli nemu a teraz to chce prebrať. Vieš čo? Fight! Poď! Prosím ťa, nesnívaj. Miro chce len mňa. Vieš čo? Aby si nebola prekvapená, ja sa s ním stretnem. A keď to bude Miro, tak ti ho odfotím a ešte aj pošlem. Odfoť ho! Odfoť ho! Učiť. Učiť si sa mala doma!